Dobre, ale si ide stojí, hej? Dobre, sedí, dobre. Nemohol som včera, bude všetko fajn, dobre číslo, vrátim sa naspäť, bude všetko v pohode. Ale že som bol na to, vrátim sa. Nie. Má slabú pamäť taká. Abi bak biraz buraya sen ya. Sen de bak abi. Yok sen de çık abi. Merhaba işte abi. İyi var. Ale aj ten bolo šťastie, tak škrteľovi to išlo pomedzi nohy, takže no to bolo. A tam pri druhom góle, keby ten brankár, tak už mal toho hráča zvalcovať, kurva, už keď išiel von, už ho mal už... Mal si ísť na miesto, tak. A potom nestihol dobe. Ale aj tak veľkú sme opäť tak spravili. Povedal, že idem si do regiónu, budem jednať s tým, stretníme sa tu pre Ale oni sú spokojní. Odbierame sa. Poďte nás vyvážiť. Janče, nechceme ísť. Vážení poslanci, vzácni hostia zo zahraničia, z Turecka, Česka, Maďarska, Kanady, vážení predstavitelia služieb, plemenári, veterinári, slovenskíkov,
veľa vážení riaditeľia jednotlivých regiónov, vážení páni riaditeľia jednotlivých okresných platobných agentúr, vzácni hostia, vážený personál. Pripadal mi v túto chvíľu moment, aby som otvoril 9. parádu víkov, ktorú i cesto preto, že je svet a predovšetkým poľnohospodárstvo vo svete, kde neobyšlo ani Slovensko v tvrdej hospodárskej kríze, kedy farmár má v tomto momente možno najťažšie chvíle, ako vôbec hospodári, či je to už malý, stredný, veľký, či je to farmár, ktorý sprivatizoval, či je to farmár, ktorý kúpil niektoré firmy, alebo kapitálové vstupy, prežíva jedný z najťažších chvíľ, lebo okrem problémov, ktoré sa doteraz nepodarilo vyriešiť, a myslím sa, firmy, ktoré zabezpečujú servis, domnievali, že cena mlieka a utešovali sme sa, že v tomto roku sa dostaneme okolo tých 10 korún, kedy tí, čo dojíte 7-8 tisíc litrov mlieka pri úspornej krvnej dávke, ste mierne v pluse, ale zbytočne sme sa nadievali, vypadá, že ten stav tej krízy a tých problémov poľnohospodárskej prvovýrobe je ešte stále nie na dne. Ako naši otcovia a dedovia nám odkázali, že kedy bolo aj najťažšie, kedy sa socializovalo v 50 rokoch, kedy bolo najťažšie Sedliakovi, ale našiel si čas, aby sa stretol na chvíľku s priateľmi, so známymi, s rodinami, s kolegami, lebo dneska není už forma, jak to bolo v tom minulom režime, že raz bol rozbor, raz bola taká porada, potom bola onaká, potom bolo vyhodnotenie. Vlastne není možnosti, aby sme sa stretli jedine na paráde víkov a na agrokomplexe. Dnešná účasť nenasvedčuje tomu, že sabotujete toto podujatie, ale jednotliví riaditelia signalizovali, že doteraz tak ako vo Zvolene skoro všade na Slovensku pršalo a nemohli, že aj priemerné víky, ktoré boli nasadené vo vašej populácii, že na Sibíri som musel pochopiť, jakú máme genetiku na Slovensku, a táto genetika na Slovensku je vďaka tomu, že bol tvrdý konkurenčný boj medzi nami a biologickými službami, že dopomohli inštitúcie, plemenári, veterinári, servis, vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ale predovšetkým farmári, tvrdou poctivou robotou, lebo pred 3 rokmi, keď bolo mlieko 12-13 korún, tak to boli iné husle, bola to iná muzika. Dneska, keď je to 7-8 korún a dneska, keď bojujete vôbec o to, aby ste zvieratá nakrmili a dávate, vyradili ste soju, vyradili ste všetky náročné komponenty, že robili ste úsporu v krvnej dávke, idete na pol plynu, ak to môžem takto neodborne sa vyjadriť, že tie jalovice, tie dojnice, ktoré doma krmíte, nedokrmujete ich tak, ako by sa žiadala krvná dávka, idete na ekonomickú úspornú dávku. A ja som v Ruskej federácii musel pochopiť, že aký plemenný materiál asi na Slovensku je. Takže za 20 rokov po revolúcii jednotlivé inštitúcie a spolu s biologickými službami sme vytvorili taký genetický tlak, že dneska potomstvo, ktoré bohužiaľ neostalo na Slovensku, vyviezlo sa do Ruskej federácii v nemalom množstve, tam nám poukázali, koľko toho je. Takže ja som v tom dnešnom príhovore chcel len počiarknúť, že tá genetika, ktorá je vám ponúkaná, keď sa riadne nakrmi, tak dosahujeme európsky priemer a skôr sme ho predbehli. Ruskí farmári sú šťastní a hrdí na to, že nemusia kupovať jalovice v západnej Európe, že od farmára kúpia 5, 7, 8, 10, 15, 20. My sme kúpili z firiem, kde sme naraz zakladali 4 kamióny z jednej, 3, 2.
Takže toto je prednosť slovenského zastúpení a je momentálne najpočetnejšie zastúpenie aj celé populácie na Slovensku. No ako prvých vám predvádzame dvoch plemenných bíkov, ktorých poznáte aj z minulých rokov, plemena Limuzín, Maniges a Moldavit. Sú to skutočne veľmi krásni predstavitelia tohto plemena, väčšieho telesného rámca, dostatočne dlhý, dobre osvalený. Obidvaja sú z chovu Agroma SRO Skalica, z farmy Holíči. Ako prvý je predvádzaný Maniges, to je plemenný bík po Highlanderovi. Boli dovezené inseminačné dávky z Francúzska po špičkovom Limuzínovi. Odtiaľ druhý plemenný bík je Moldavit. U toho si treba v rodokmeni všimnúť hlavne otca matky. Otec matky bol Joer, to je znovu vynikajúci francúzsky bík, ktorý bol veľmi využívaný hlavne v Českej republike a tento matka tohto bíka pochádza z Českej republiky a je po tomto vynikajúcom bíkovi. Obidvaja sú skutočne takí predstavitelia toho moderného typu limuzínskeho dobytka, teda väčší telesný rámec. Vynikajúce končatiny, je to plemeno, ktoré je vhodné na aj ťažšie pasienky, veľmi chodivé. Vidíte na týchto bíkoch, sú to bíci, ktorí majú po 5 rokov a napriek tomu na nich nevidíte nejaké známky opotrebovania končatín. Bíci sú naplno využívaní v produkcii inseminačných dávok a produkujú inseminačných dávok nielen pre náš trh, ale aj je predvedený taký maskot tejto stanice, je to Kalmáto, ktorý v podstate má už 14 rokov. Teda je to bík, ktorý viacnásobne bol na agrokomplexe. Je to jeden veľmi pokojný bík, ktorý teraz už na ňom vidíte tie známky staroby, aj to otrasanie končatín, už trošku sú opotrebovanejšie, ale na vek, ktorý má 14 rokov, keď to premietnete na ľudský život, je to už v podstate veľmi starý bík, napriek tomu ešte konštitučné veľmi dobré, veľmi pevné zviera. Vidíte, že v pohybe je ešte veľmi dobrý. Je to byt takého menšieho telesného rámca, veľmi dobre osvalený, pokojný, má ľahúčké pôrody, bolo použitý aj v našej populácii i von do zahraničia niekoľko desiatok tisíc inseminačných dávok a jeho potomstvo skutočne bolo veľmi dobré a má veľmi ľahké pôrody. Ďakujem za predvedenie. Ďalší bude predvedený plemenný bík Pinzgauského plemena. Žiaľ, toto plemeno sa dostáva tak na okraj záujmu našich chovateľov. Viacej už sa objavuje chovov Pinzgauského plemena bez trojovej produkcie mlieka a v trojovej produkcii mlieka sú v podstate len génové rezervy. Toto je i to zastúpenie teda na tejto stanici je pomerne malé, pretože využitie tých bíkov je minimálne, aj malý priestor na testáciu. Je to bík mus trojka. Plemenný bík bol veľmi dobre hodnotený na základnom výbere, pochádza z poľnohospodárskeho družstva Trstená. Matka nadojila na maximálnej laktácii 7363 kg, teda má výbornú užitkovosť. V rodokmeni 409 tuk, 346 bielkovín. Pozoruhodný je najmä otec matky Maša, ktorý bol veľmi využitý v našej populácii a dosiahol jeho potomkov sa vynikajúce výsledky. Prídete ešte raz do kruhu.
Je to štvoročný plemenný bík, veľkého telesného rámca. Trošku je takého mliekovejšieho typu, slabší ten pohlavný výraz ho ovšem rámcom je skutočne vynikajúce. Ďakujem za predvedenie. To bola teda taká ukážka piesgavského dobytka, piesgavského plemena a nasleduje slovenské strakaté plemeno. V tomto roku vám predvedieme len testantov tohto plemena, pretože otázka preverených bíkov je trošku problematická u nás. Sa aj zainteresovaní do šľachtenia slovenského strakaté trošku zamysleli nad celým tým systémom, ktorý u nás existuje. Títo bíci sú testovaní v Nemecku a boli otestovaní aj u nás. Rok narodenia celej tej skupiny 2006-2007, teda za rok, za dva by už mali mať výsledky preverenia. Po číslom 5 je predvádzaný plemenný bík Varistor, RAO 27. Tá rabovská línia je u nás veľmi rozšírená. Tento bík pochádza po Weinsteinovi. Weinstein bol dlhé roky jedničkou v Nemecku. Je to taká stálica na špici plechty.